Často nejaké veľké veci môžu začať len obyčajným nejakým jedným mailom, hej, napríklad. Takže také asi, že tie hodnoty, že vedieť proste, kto som a prečo robím to, čo robím. Wow, super. Tak presne. Toto je veľakrát vedie to k tomu, tieto hodnoty, že sme takí silnejší, posilňujú náš charakter tým, že žijeme podľa nejakých hodnot, tak si začíname viac vážiť samých seba a viac si uctíme, rešpektujeme samých seba a tým pádom vieme rešpektovať aj druhých, pretože keď nerešpektujeme samých seba, tak nevieme rešpektovať ani ostatných. No a s týmto sa dosť často stretávame, že tá sebaúcta, že ľudia si nedôverujú a tak si neveria. Na toto máš aký liek alebo tip a nejaký trik, že ako si viac veriť. Určite si aj ty týmto prechádzal niečo. Určite, určite. A akože asi najviac mi tam pomohlo to, že ja si ako keby nevšímam nejaké tie moje že nedostatky alebo veci proste, ktoré nemôžem robiť. A zároveň ako sa pozerám ja na seba, alebo že ako sa predstavím, že sa tak beriem, že už som napríklad na nejakej úrovni, alebo že som niekto, kto chcem byť, tak už ako keby sám pred sebou predstieram, že už to som ako keby. Super, presne. To je také, že a potom sa, akože sú tiež na to nejaké štúdie, že tiež potom začne aj ty začneš tak rozprávať, aj body language máš proste taký a tak a vie to potom proste preskočiť na tých druhých. Hej, toto je presne to, čo vám aj my hovoríme, keď sa začnete správať, že akože to už máte, alebo že akože ste tam, vidíš, a ďakujem ti, že to si vlastne živý vzor toho, čo hovoríme, že naozaj to funguje, pretože ten mozog aj tie naše skutky si k tomu nastavíme a tým pádom už vlastne smerujeme k tomu aj naše tie činnosti a aktivity. No. Lebo to nie je o tej rozprávke, lebo veľakrát sa nám stalo, že niektorí sa obávate a toho, že ale veď to si nahováram len takú rozprávku a tak ďalej, ale práve, že veľakrát si tie ako keby rozprávky potrebujeme nahovárať, aby sme tomu uverili, že to vieme urobiť. A keď tomu uveríme, že toto vieme dosiahnuť, že čo keď sa to podarí, že poďme to skúsiť, čo keď sa mi to podarí, tak keď tomu uverím, tak zrazu zistím, že som to dosiahla. Ale ešte veľa ľudí podľa mňa v tom brzdí aj strach. Áno. Vieš, že čo, ty si ako hovorila teraz, že čo keď sa to podarí a tak, ale veľa ľudí strašne brzdí, že no čo keď sa to nepodarí. To je väčšinou, to je 90% ľudí si povieš, čo keď sa to nepodarí, že nevymýšľaj a neriskuj a podobne. A vieš, že väčšinou proste, no čo najhoršie sa môže stať, hej, to si ja napríklad hovorím proste, fakt čo najhoršie sa môže stať a keď sa to stane, tak čo spravím potom.